Čakacie doby na odborné vyšetrenia v Anglicku. V posledných pár rokoch je to s tými termínami úplná katastrofa u nás. Na occupational therapist, čo mi Google preložil ako pracovný terapeut, som čakala 6 mesiacov. To bolo pred 2 rokmi. Pred rokom a pol som sa dostala na čakaciu listinu diagnostiky autizmu a podľa e-mailu, ktorý som nedávno dostala, sa predpokladá, že na diagnostiku by som mala čakať ešte ďalších 2,5 roka. Teraz vo februári ma odoslali na kardiológiu. Na vyšetrenie mám čakať 8 mesiacov. Terapia, ktorú som mala, mi veľmi pomohla a tak som sa prihlásila aj na kognitívno-behaviorálnu terapiu podľa odporúčania mojej terapeutky. Akurát dnes mi telefonovali, že ma dávajú na čakaciu listinu, pričom čakacia doba je približne 1,5 roka. Rekordérkou je ale určite pani z Oxfordu, ktorej z niektorého z oxfordských centier na diagnostiku autizmu prišiel papier, že ju dávajú na čakaciu listinu a že čakacia doba je približne 16 až 18 rokov. Aké čakacie doby sú na Slovensku?